Ahojte, vítejte na Hive čítaní tarotu. Moje meno je Alica a dneska si položíme otázku, čo práve teraz potrebuješ počuť. Takže celková téma tohto čítania je rytier holí a svet. Takže ako keby ste postupovali niečomu, čo vám zmení svet, zmení život, zmení životnú situáciu, k nejakej veľkej zmene. Pozrieme sa na minulosť. Prítomnosť. A budúcnosť. Zaujímavé. V minulosti máme šestku holí. Jež ešte budem upresňovať bližšie. Potom v prítomnosti je rytier mečov a v budúcnosti peťka holí. Mne to hovorí, ako keby v minulosti ste dostali za niečo uznanie a vy sa vašimi myšlienkami k tomu vraciate späť. A v budúcnosti je potom peťka holí, ktorá symbolizuje nejaké skúšky alebo testy, ktorými si prechádzate. Takže čo sa týka vašej práci, tak ste tam mali nejaké uznania alebo na niečom ste silno pracovali. A keď ste od toho odišli, tak ste sa ako keby uzavreli k niečomu inému. To je zaujímavé. OK. Nočku. OK, priznávam sa vám, ja som si normálne musela stopnúť celé toto a zastaviť sa nad tým, lebo to, čo sa mi tu teraz ukázalo, tak fakt, ja vám to ukážem. A mimochodom, keď som to stopla prvýkrát, tak bol časovač 444 a keď som to video stopla druhýkrát, tak bol časovač na 555. Takže ak teraz v tejto dobe vydávaš veľa tieto čísla, tak toto je ešte potvrdenie, že máš teraz počúvať ďalej. Začali sme tým, že sme sa pozreli na tú celkovú situáciu, čo znamená, že vedieš sa niekam, kde vlastne sa ti trošku, teda nie, že trošku, toto je 360 stupňov zmení život k lepšiemu, pretože holy alebo palice sú v tarote zobrazované ako činy tvoje. Rytier holí, čo robí, viem, za čím si ide. Tým, že je červenej farby, je to vášnivý, vyslovene, to cítiš vo vnútri ten drive, že jednoducho môžeš mať svet. You can conquer the world. OK? Tam ideš. Lenže v minulosti si dostal nejaké uznanie alebo proste reálne sa ti niečo podarilo, bolo super, či už je to v biznise alebo aj vo vzťahoch. Love sú láska, tieto dve veci sa dajú kombinovať, čo sa týka tarotu a jeho odkazov, takže každý si zoberte z toho to, čo chcete a to, čo máte a čo s vami nerezonuje, tak to nechajte pre niekoho iného. Každopádne šestka holí je uznanie, je to sláva, je to úspech, je to vydarený projekt, hej? A teraz vlastne sa nachádzame v
prítomnosti, kde si zasa v postave rytiera, takže niekto, kto je nažavený, ale ako keby vlastne ty si otočený sem do tej minulosti, otočený alebo otočená, hej? Ty smeruješ ako keby myšlienkami, pretože meče v tarote zobrazujú myšlienky, smeruješ do minulosti. A možno preto ti prichádzajú teraz testy, ako veľmi chceš to, čo chceš. A teraz čekujte testy, hej? Takže keď sa pozrieme na minulosť, tak si na niečom pracovala, asi to nevyšlo, alebo stalo sa niečo, že potreboval si zmeniť myšlienky, potreboval si odísť niekam iným, robiť niečo iné. Ale tá situácia celkovo ťa začala uzatvárať. Stala si pripúšťať ľudí k tebe, pretože to, na čom si pracoval, alebo ten vzťah, ktorý si mala, nevyšiel. A vlastne so všetkými tými mečmi, tými myšlienkami, čo sa stali z toho, si sa zbavil a proste išiel si preč a uzavrelo ťa to. No a teraz preskočíme na chvíľočku prítomnosť. Iba chcem, aby ste to videli mojimi očami. Dobre, toto je ešte akože vysvetlenie prítomnosti, hej? Tieto karty tuto. Vidíte, ako mi vypadávajú tie karty? Oni vypadávajú v rôznych počtoch, z ktorých ja si ich potom tak rozložím. Takže ja neviem, toto môže byť aj inšpirácia pre teba, keď sa zaoberáš tarotom. Poď vždy intuitívne úplne, čo ti budú robiť ruky, čo ti budú hovoriť hlasy v hlave. To počúvaj a následne. No, a v podstate, keď sa pozrieš do vysvetlenia budúcnosti, 5 holí, ja vidím v tarote ako také testy, že buď navzájom sa s niekým testuješ, alebo skúšaš, akože nie v zlom, pozrite, oni si neubližujú, oni na sebe trénujú ich činmi. Tým, že my sme prepojení celé jedno kolektívne vedomie a všetci sme jedno, všetci sme boh, bohyňa, božstvo, sme prepojení sieťou veľkou, tak to, čo ty dávaš von, tak sa ti aj vracia, lebo to dávaš von do seba. Ty keď mieríš von, tak to ide okamžite do seba dnu. Takisto keď mieríš dnu, tak to ide von. Preto z teba vyžaruje to, čo máš ty vo vnútri. Preto tvoja realita sa zrkadluje z toho, čo ty máš vo vnútri. A ty keď sa s niekým takto trénuješ, niekedy ľudia si myslia, že si navzájom robia niečo zlé, ale nie, vy si navzájom iba odovzdávate karmu a čistíte tú karmu poprepletaná medzi sebou a jednoducho veľakrát je lepšie, keď sa pozrieš na vec, nedávaš tomu tú nálepku, že toto je zlá situácia, čo sa stala, alebo dobrá situácia, ale skôr, že medzi tebou ste si ako keby splatili energie alebo navzájom odovzdali energie, ktoré ste si predtým vytvorili, keď ste poslali niečo na seba. Vieš, že ty keď to dáš von do seba, keď niečo proste spravíš, čo vieš, že by si možno nemal spraviť, pretože tam není nálepka, že niečo je dobré, niečo je zlé. Tam je sila, ktorú ty máš vo vnútri, tú silu. A je na tebe, ako to ty použiješ. A keď tú silu jednoducho použiješ smerom, kam by si momentálne nemal, ale možno to vyhovuje tvojej komfortnej zóne, tak to jednoducho spravíš, vyšleš to tam a tebe sa to môže vrátiť úplne v inej forme, inej podobe, z inej osoby, v inom živote. Jednoducho. Proste vymieňaš si karmu. Takže takto sa s ľuďmi ty učíš bezpodmienečnej láske, odpustení, prijatí, akceptovaní toho, čo je go with the flow, žitia s prúdom a tak ďalej. To sú základné zákony karmy. A ak by ste inak chceli o karme vedieť viacej, ako reálne funguje celkovo ten zákon a kolotoč, tak odporúčam túto knihu od Sadhguru. Extrém. Zmenila mi život. Povie sa, hýbem inak odvtedy. A aj to tvorenie tej reality je fakt jednoduchšie, pretože už vieš úplne, jak hrať. Naučíš sa pravidlá hry a ideš. No, pokračujeme ďalej. Teba čaká nejaký test, ako veľmi chceš to, čo si vtedy dosiahol predtým. Lebo to je tam, v tej budúcnosti tiež, hej? Ale tie testy
Podľa mňa, teraz som tam zase uvidela ďalšiu vec, halus. Tie testy podľa mňa znamenajú to, že či budeš stále v tom štádiu, že proste nepripustíš si nikoho k telu. Čekujte toto, hen. Jak on začal si stavať tú stenu, tak pozri, už v budúcnosti už prešlo toľko času, že už tú stenu si úplne tam postavila. Tie meče, ktoré si tam brala, tak teraz ich tam máš. To si chrániš hlboko v tvojom podvedomí. Vidíš, tam je ten castle, zámok proste vzadu, toto je tvoje vnútorné ja a toto sú činy, ktoré ty robíš, aby si ako keby obranila tie myšlienky alebo tú komfortnú zónu, čo je tam. Alebo jednoducho sa proste pozbieraš z toho, čo sa stalo, že on vie, že sa mu stali veci, ktoré sa mu stali a tak je život a naučil sa s tým žiť, tak jak som hovorila, tie nálepky, že dobre, zlé, všetko sa deje pre niečo, všetko ťa niečo učí. Tuto, v tejto tvojej verzii budúcna, pretože vždy máš na výber, za každú jednu sekundu máš na výber, čo budeš robiť, takže aj tu máš na výber. To zoberieš tie starosti a ideš ďalej, usmievaš sa, chill, máš skúsenosti, máš myšlienky. Síce tuto si myslela, že ti to ublížilo, ale reálne ti to dalo veľa. No, ideme sa pozrieť ďalej. Počkaj, ešte tuto sme ešte neboli. No, a teraz v prítomnosti ty si vo svojej sile, čo sa týka tvojich činov. Vieš, čo máš robiť, ešte k tomu je leto. Úroda začala, proste je harvest season, hej, veľa proste semiačok, čo si zasiali proste predtým, začali kvitnúť v biznise alebo aj s ľuďmi. Si v pozícii kráľovny pohárov taktiež, čo je niekto, kto dokáže ovládať svoje emócie a vytvárať si realitu. A teraz, keď hovorím kráľ, kráľovna, tak vlastne v tarote neexistuje pohlavie. To znamená, že to je tvoja ženská stránka. Či si muž alebo žena, keď to pozeráš. Každý máme v sebe mužskú aj ženskú stránku. A vlastne toto je hlavne aj tá spirituálna stránka tvoja. No a ako keby tam prišla nová ponuka alebo prišlo niečo nové a vlastne ti to zasa ponúka spraviť nejaký čin. Ale myslím si, že to je aj preto, aby si sa potom dostala vlastne k tomu, čo chceš, k tomu úspechu. Ale budeš sa musieť rozhodnúť, že či proste sa budeš ďalej opúšťať v minulosti alebo to vyliečíš, že proste a budeš akceptovať, čo sa stalo a pôjdeš ďalej. A teraz my ideme ďalej. Ešte som zabudla na jednu vec. A to, že na spodku tohto deku je kráľovna mečov. A na spodku tohto deku je kráľ mečov. Čiže to sa lebo to je kráľovna mečov, to je, po anglicky sa to povie divine counterpart. Taktiež je to prepojenie aj tvojej mužskej a ženskej energie a vchádzanie do svojej sily, to je yin a yang a v myšlienkach, takže aj používanie ľavej a pravej hemisféry. Skús možno začať trénovať používanie ľavej a pravej hemisféry viacej, alebo taktiež venuj chvíľku svojho času aktivitám pre svoju ženskú energiu a aktivitám pre svoju mužskú energiu taktiež a harmonizuj ich. Tým dokážeš potom aj prebiť vlastne tie myšlienky a uspokojiť sa s tým, čo bolo, pretože sa dostaneš do harmonie sama so sebou. Keď si harmoníš sama so sebou, tak si v harmonii s svojou minulosťou, taktiež so svojou budúcnosťou a so svojou prítomnosťou. A odtiaľ máš najkrajšiu možnosť tvoriť, pretože ideš zo svojho stredu a tvoríš z lásky a od srdca. Keď pozrieme sa na to, že čo sa stane, keď si vyberieš správne. Wow. Wow. Krásne. Je tam dvojka pohárov, takže je tam connection alebo spojenie s niekým silným pre teba. Či už je to proste
soulmate, alebo je to nejaký business partnership, nejaké prepojenie, alebo prepojenie s celkom, alebo prepojenie tvojej mužskej a ženskej energie do jedného celku, ktoré ťa prinesie do tvojej desiatky pohárov. Poháre sú emócie, hej. Desiatka je v tarote najvyššie číslo. Toto je top tvojich emócií, toto je vysnívaný dom, by som povedala, alebo sen, ktorý máš. Jednoducho je to tam, chápeš, vidíš, plné šťastie. A hviezda v tarote taktiež zobrazuje tvoju manifestáciu a tvoje túžby, ktoré máš a manifestuješ si ich, krásne do nich vlievaš do seba, staráš sa o seba, vieš svoju hodnotu. Tam smeruješ a je to ako keby Boží súd, to je vyslovene, že spravodlivosť hora, čo sa ti stane, keď ty začneš inak konať alebo vnímať svoje myšlienky a pocity. Naozaj prevezmeš zodpovednosť nad svojimi myšlienkami, emóciami a činmi a tak sa ako keby dostaneš do toho stavu harmonie a prepojíš sa so zdrojom a pochopíš, že ty si zdroj a vyjadruješ samu seba a expanduješ, učíš sa nové veci, prežívať, ty sem prišiel žiť na túto planetu, žiť život, expandovať, učiť sa, vyvíjať sa, rozvíjať sa, celá populácia ľudská. A je tu veľa ďalších bytostí, ktoré sme sa mohli prevtieť do týchto úžasných tiel a spolupracovať na pozdvihu tejto planety. A tým, že sa my začneme sami pozdvihovať vo vnútri, tak tým pomáhame kolektívnemu celku, pretože všetko začína znútra. Tento stav ti potom dovoluje sa dať do stavu hojnosti, pretože normálne môžeš si takto poľahnúť do toho božstva ako keby a precítiť, že je vždy o teba postarané a že všetko, čo potrebuješ, je. Lebo si to zaslúžiš, môžeš si toho hodný. Ten nie je rozdiel nad nikým, len si to musíš vo vnútri v tvojej kóre uvedomiť, že to, čo chceš, tak si to zaslúžiš a môžeš to mať. A ak si myslíš, že nie, tak asi začne na sebe pracovať, možno treba vyvíjať sa v nejakom smere, či už fyzickom, mentálnom, spirituálnom, expandovať najprv vo vnútri, učiť sa nové veci, meditovať, začať športovať, pracovať na sebe, nerozbíjať sa furt, alebo neviem, niekedy môžeš úplne, že overworking a prestaneš dávať ten čas sám sebe. To všetko vlastne ako keby oddeluje tieto veci. Čím rýchlejšie na sebe začneš pracovať vnútorne, ale prirodzene so žiadnymi pressure proste reálne expandovať znútra, tak tým viac začne expandovať tá realita okolo teba. Pokračujeme ďalej s posolstvom drakov. Teraz je ešte k tomu dračí rok a draci sú to na to, aby nám pomáhali. Draci boli pri vývoji Zemi. Proste sú stále s nami. Mier. Ale ešte sa tam vypýtal podľa mňa jeden. Filozof. A na spodku je ešte blážená. Možno je toto pre dve typy osôb, ktorí toto pozerajú. Uvidíme, alebo sú obidve odkazy tvoje. To už je na tebe, že to vypočuješ, ale už otvorila som to presne na tej karte. Takže mier ti hovorím. Dovol mi, abych zjednotila tvou roztrištenou energií. Táto krásna a jemná dračice nás povzbudzuje, abychom na sebe byli láskaví. Často sa v živote do niečoho nutíme, ať už je to v práci nebo doma. Zapomíname na to, kým skutočne sme. A pretože sme vším tak pohlcení, nevidíme skutočnú krásu života. Energie tejto dračice nás vede k vnitřnímu klidu a bláženosti a díky ní môžeme cítiť, že všechno je v pořádku. Ešte je fialovúčka, to zbožňujem. Když to nakonec uvidíme, pochopíme krásu věcí a uvědomíme si, že vše, čím procházíme, je pouze zkouškou.
tak jak som to hovorila vlastne na začiatku, že dám si tie skúšky. I když je táto dračica neskutečne mocná, je zároveň klidná a jej jemná energie bláženosti je ako vychádzajúci letní slunce. To nám dáva pocit celistvosti, jenž nám předtím chyběl. Dráčice, která ti dnes přišla do výkladu, ti chce sdělit. Dovol mi, abych znovu zjednotila tvou roztrištenou energii. Abys ve své duši pocítila opět klid. Každá situace má nějaké poselství a má nám něco dát. Někdy však může chvíli trvat, než to plně pochopíme a oceníme. Dovol, ať moje přítomnost rozpustí všechny negativní vlivy, protože ty jsi skutečnou tvořitelkou nebo tvořitelem a jsi nesmírně mocná. Tím, že do svého života pustíme klid a mír, naše bytost začne vyzařovat mnohem více světla. Staneme se majákem pro ostatní. Abychom to však mohli udělat efektivně, musíme se vzdát své snahy všechno kontrolovat. Máš-li pocit, že je tvůj život prázdný nebo si připadáš zmatená a necítíš se ve své kůži, povolej k sobě dračici mír. Si můžeš aj screenshotnout. Povolaj k sobě dračici mír, aby rozptýlila tvé chmury. Podpoří tě tak, že ti ukáže krásu života a naučí tě oslavovat tvé prožitky a úspěchy zde na zemi. Nezapomeň však, že to můžeš udělat pouze tehdy. Přestaneš-li všechno kontrolovat. Pokud se ti to podaří, naplní tě pocit z lehkosti a světla a pocítíš nádherné propojení s vesmírem. Wow, to je krásné. Máme tu ještě filozofa. Zelenučký, krásnočký. To je moja obľúbená kombinácia farieb fialová a zelená. Takže filozof vám odkazuje. Měla bys následovat své srdce a udělat to, po čem toužíš. Tento modrý pradavný drak je patronem veškerého učení a vždy sleduje, kterým směrem se tvůj život ubírá, jak ve fyzické oblasti, tak v tvé duchovní. Tento drak k tobě většinou přijde, chceš-li začít něco studovat. Ať už máš v plánu pokračovat prerušeným formálním studiu nebo v něčem pokračuješ, či se soustředíš na jiné cesty osobního a duchovního rozvoje. Tento drak za mnou přišel a silně mě propojil s Galileem a všemi planetami naší sluneční soustavy. Predal mi rovněž speciální vědomosti z oblasti matematiky a vědy. Říká, nikdo není v žádném okamžiku příliš starý nebo mladý na to, aby se učil. Pohľadni ke hviezdám a neboj sa mít vysoké cíle. Môžeš sa mnohému naučiť a své vedení posléze sdílet s ostatními druhy a družkami. Tento drak má speciálny vztah ke hviezdám a hviezdním konsteláciám. Často je spojován s pradávnymi řemesly, ako je astrologie, vieštenie budúcnosti, divinácia a také s exaktními viedami. Říká, dlouho si své učení odkladala, pochybování o sobě samé ti brání v následování tvé skutečné vášně. Na počátku tvé cesty je spojení s pradavnými vědami. Chci ti připomenout, že bys měla následovat volání svého srdce, protože jen tak může žít vstříc správnému osudu. Prítomnosť tohto draka nám pomáha lépe se orientovat v našem novém světě. Filozof je naším kompasem, naší polárkou, když nevíme, co nás čeká v příštích okamžicích. Povolej tohto draka k sobě, abys mohla pokračovat dále na své cestě. Tak ste dostali draka, čiže si ho môžete screenshotnúť, bude s vami pracovať, pokiaľ budete chcieť. To je odo mňa všetko. Verím, že ste si to užili a ak by ste mali záujem o osobné čítanie, tak mi napíšte na Instagrame Alica Wonder a môžeme niečo vymysleť. Užívajte životy s láskou, high vibe.